Jordánsko. Rušné, chaotické, rozmanité, ale hlavne moslimské. Dali by ste sa prehovoriť a navštívili by ste takúto krajinu? Snáď áno, ak by išlo o dovolenku. Ale boli by ste ochotní pomôcť v kresťanských zboroch v moslimskom prostredí? 23-ročná Maja Klimová z Prešova ochotná bola a spolu s ňou aj ďalší štyria spolužiaci. Keď som počula, že je nejaká možnosť ísť na nejaký teda misijný výlet, tak som si povedala, že by som tam chcela ísť. Kvôli tomu, že sa mi páči misia a sa mi páči práca misionára a možno by som v budúcnosti chcela robiť túto prácu. Štát, v ktorom všetky krajiny s koncovkou IA sa automaticky stávajú Juhosláviou a jediný spôsob, ako to zmeniť, znamená obrášiť dávnu spomienku Jordáncov na bývalú republiku Československo. Práve tam bol 12. februára 2007 pod záštitou kresťanskej organizácie IWEM vyslaný 7-členný tím študentov katedry evanjelikálnej teológie a misie Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Otcom celej myšlienky sa stal Steve Kilbrey, ktorý spolupracuje s katedrou a vyučuje praktické predmety. Vybrali sme muslimskú krajinu, lebo sme nemuseli cestovať veľmi ďaleko a sme zažili kultúru úplne odlišnú od našej. A jej vplyv zasahuje aj Európu. Kvôli veľkému záujmu študentov o túto misijnú cestu museli byť členovia tímu vylosovaní spomedzi mnohých uchádzačov. Tak sa súčasťou tímu stala aj Maja. Celý tím bol zložený z 5 slovenských študentov a jedného študenta z Českej republiky. Všetci mali možnosť slúžiť v Jordánsku rôznym spôsobom. Okrem manuálnej pomoci v malých kresťanských zboroch sa delili o skúsenosti, ktoré nadobudli buď v škole alebo počas služby doma. Cieľom tejto misie bolo, aby študenti okúsili, čo to znamená slúžiť v inej kultúre a pridať k tomu, čo sa naučili, aj osobnú skúsenosť. Členov tímu nespája len spoločný študijný odbor, ale aj nadšenie pomáhať tam, kde sa málo kto dostane. Tímová práca sa stala nevyhnutnosťou. V našom tíme som nemala žiadnu špecifickú úlohu, ako niečo na starosti, ale vlastne starala som sa asi hlavne o nejaké jedlo, zháňanie nejakých surovín, aby sme mali ako prežiť. A takisto sme pomáhali v zbore, maľovali sme, naučila som sa novú vec, namaľovala som stenu. A čo ešte? Hrali sme sa s deťmi, slúžili sme im, hovorili sme svedectvá. Welcome. 7% z celej jordánskej populácie tvorili kresťania. Mnohí však z Jordánska odchádzajú na západ. Dnes tu žije už len hrstka, ktorá tvorí 4%. Slovenský tím sa v Amáne stretol prevažne s irackými utečencami, ktorí utekajú pred vojnou z Iraku a hľadajú v Jordánsku útočište. Arabskí kresťania sú jednoznačne iní ako my. A to z toho dôvodu, čo si ja myslím, je to, že oni žijú v oblasti, kde bola vojna. A poznajú niečo úplne iné ako my a my ich nedokážeme pochopiť jednak z tejto strany a jednak aj to, že žijú v krajine, kde je islám. A v tomto je radikálny rozdiel medzi nami, kresťanmi zo Slovenska a kresťanmi tu. Majú to o mnoho ťažšie. Či vojna alebo náboženský tlak, kresťania v Mahatte zostávajú a práca pokračuje. Behnam Memluk, ktorý sa v zbore venuje deťom a mládeži, bol veľmi prekvapený. Že príde pomáhať slovenský tím, to nečakal. Stretnúť slovenských kresťanov ma prekvapilo najviac.
Nie len, že prišli zo Slovenska, ale sú otvorení pre misiu a chcú sa podeliť o Božiu lásku s ľuďmi, ktorých predtým ani nepoznali. Čakal som, že prídu Angličania, Švédi či Nemci, ale to, že jedného dňa prídu Slováci, som nečakal. To ma prekvapilo najviac. Práca pokračovala 20 kilometrov vzdialenej Zarke. Maľovanie stien či umývanie trojročnej špiny z okien bola hračka oproti tomu, čo všetkých ešte len čakalo. Deti a mládež druhého najväčšieho mesta Jordánska totiž poznali len dve úrovne hlasitosti. Hlasno a hlasnejšie. Vysvetliť pravidlá hier sa zdalo byť nadľudské síly. Dokázali to len trénované hlasivky. Spoločné hry a biblické posolstvá odbúrali akúkoľvek kultúrnu bariéru. Po krátkom stretnutí si už nikto viac nevšímal, kto je odkiaľ. Či Slovák, či Jordánec, alebo Iračan, celý tým sa mohol presvedčiť, že pravé kresťanstvo nevyrába rozdiely, ale spája ich v láske. Najúžasnejšie je to, že 20 rokov čítaš o tom, čo je v Biblii. Galilea, nebo, všetky tie miesta, Jeruzalém. A teraz si tu na tomto mieste a môžeš to zažiť, môžeš to cítiť. Môžeš vnímať to, že Pán Boh tu chodil a On tu uzdravoval a činil zázraky. Veľmi veľa som sa cesto naučila, lebo dokážem teraz pochopiť niektoré veci, ktoré som nechápala celý život. Aj napriek krátkemu zatknutiu jedného z členov pre nedorozumenie a častým komplikáciám na izraelsko-jordánskych hraniciach, bola táto cesta pre Maju a jej spolužiakov nezabudnutelnou skúsenosťou.